Vedeli ste, že si dokážete vytvoriť podmorský svet aj doma v poháriku? Dnes spolu nazrieme do chemickej záhradky plnej osmotických javov a korálových zrázenín. Tento pokus patrí medzi moje najobľúbenejšie, pretože je na rozhraní vedy a umenia. Tak, poďme si ho spolu zrealizovať. Na realizáciu experimentu chemická záhradka budeme potrebovať priehľadnú nádobu, vodné sklo a vodu a anorganické soli. Ako zdroj kremičitanových iónov sa používa roztok kremičitanu sodného, inak známeho ako vodné sklo. Ako zdroj kationov kovov sa môžu použiť anorganické soli, ako napríklad síra medinatý, dusičná nikelnatý, kobaltnatý, chlorid železnatý, chlorid manganatý a dusičná vápenatý. V princípe možno použiť aj ďalšie soli týchto kovov, prípadne soli iných kovov. Musí však o nich platiť, že sú rozpustné vo vode a s kremičitanmi vytvárajú zrázeninu. Pri tomto experimente ako prvé využijeme vodné sklo. Nalejme si ho do priehľadnej nádoby. Približíme do polky pohárika. Zvyšnú časť doplníme vodou. Vodné sklo a vodu dávame do pomeru jednej k jednej. Máme tu sirén medinatý, inak známy aj ako modrá skalica. Viete ho zohnať v obchode so záhradnými potrebami, takže si ľahko tento experiment zrealizujete aj doma. Ďalej tu máme zelenú skalicu. Snažíme sa tie soli rôzne rozmiestňovať, aby nám pekne potom vyrastli koraliky. Ďalšia soli je dusičná kobaltnatý. Juste un instant de doute, j'attends. Dernier moment pour réagir, j'attends de toucher le fond pour quitter le navire. J'attends. Máme tu aj sirén nikelnatý. Ako vidíme, dusičnan už veľmi rýchlo vyrastá. Zráža sa s kremíkom. Na akom princípe funguje tento pokus? Zrázenina sa vytvára na povrchu kryštáliku a uzatvára vo svojom vnútri ešte aj nerozpustenú sol. Zrázenina kremičitanu ťažkých kovov má vlastnosti semipermeabilnej membrány. To znamená, že prepúšťa molekuly vody, väčšie častice však nie. Vzhľadom na vznik osmotického prúdenia molekúl vody z roztoku do vnútra zrázeniny stúpa v jej vnútornom priestore tlak. Pri istej hodnote dôjde k rozrušeniu povrchu zrázeniny a k vypusteniu iónov ťažkého kovu do roztoku kremičitanu sodného. Opäť vznikne zrázenina, ale jej množstvo a teda aj objem sú väčšie. V tomto procese dochádza k nárastu korálov, z čoho finálne pozorujeme krásny podmorský svet a prípadnú dekoráciu do izbičky. Princípom reakcie je zráženie kremičitanových anionov s kationmi kovov, čo jadruje rovnice. Voir le côté sombre, côté son, j'attends pas pour leur beauté le fion. Seulement, puis un moment j'attends que personne ne trouve plus ça triste.
de voix SDF qui crève dans sa piste. Développé et paraît-il civilisé, mais on attend que l'extrême passe pour se mobiliser. Ça c'est même qui attend tout de moi. J'attends cette émission où c'est le dernier qui tient ce bout de bois. Même si je sais que dans j'attends qu'on m'emprisonne. Pour ce que je dis, j'attends ma chaise. Et pour ce que je fais, pas de malaise. Puisque je fais rien et j'attends. J'attends. Toto je výsledok dnešného pokusu. Ako môžete vidieť, veda nemá ďaleko od umenia. V ďalšej časti vedoteky sa pohráme s tajným písmom.